Ďakujem za slovo, pán podpredseda. Som rád, že táto debata sa vedie v kľudnom tóne a verím, že to bude naďalej takto pokračovať. Vyjadrím sa k viacerým predrečníkom a aj k samostatnému návrhu. Ako povedali niektorí kolegovia, áno, je smutné, že slovenskí europoslanci hlasujú proti vlastnej republike. Bez toho, že by mali nejaké dôkazy, bez toho, že by to bolo opodstatnená opravda, len kvôli tomu, že sa chcú niekomu zapáčiť. Áno, kladie sa tu otázka, na čo sú nám potom europoslanci, koho zájem obhajujú. Európska únia je jedna z najskorumpovanejších inštitúcií na svete. To potvrdili už viacerí. A to nemusím ten len Qatargate, ale celkové Pfizer, priamo najvyššie predstaviteľke Európskej únie, ale aj ďalšie a ďalšie veci, ktoré presakujú na vonok. A Európska únia, takto skorumpovaná, si dovoluje zasahovať alebo odsudzovať alebo návrh hlasovania o Slovenskej republike bez toho, že by to bolo relevantné podložené pred nejakých dôkazov. Len na základe pár ľudí, ktorí tak nenávidia Slovenskú republiku, že sú schopní, aby sme stratili aj tie posledné nejaké znaky štátnosti a hrdosti. Áno, musím súhlasiť aj s Milanom Mazurekom, že na každom živote záleží. Záleží aj na tých dvoch chlapcoch alebo mužoch z teplárne. Záleží aj na tom dôchodcovi, o ktorom som hovoril v Detve, ktorý bol brutálne zabitý. Aj na mladej zdravotnej sestre, ktorá bola takisto brutálne zabitá. Na každom. Preto verím, že toto uznesenie sa podporí každým poslancom, komu záleží na každom živote rovnako. Bez toho, že by hľadal nejaké výhovorky. O nič iné tu nejde. Ak si pozrieme, prečítame návrh, ktorý prečítal Ondro Ďurica, nenájdete tam nič také, kvôli čomu by ste nemohli za to zahlasovať. Viete, môžete potom byť na tej druhej strane, že to nepodporíte, ale potom to vypadá tak, ako naša prezidentka, ktorá niekomu na pohreb pošle čestnú stráž a na niekoho sa úplne vykašle. A to je občanov, alebo prezidentka občanov celej Slovenskej republiky. Ale to vidno, že na niekoho v živote záleží viacej, na niekoho v živote záleží menej. Ak bude niekto hovoriť, že útočník na Zámockej, ten bol iný, lebo ten útočil len na túto komunitu, tak dopredu, vážení kolegovia, skúste si pozrieť materiály od toho útočníka. On nenávidel politikov, nás všetkých, ktorí sme tu. On nenávidel kresťanov. On nenávidel rôzne národnosti, on nenávidel homosexuálov, on nenávidel každého. A politikov, premiér je podľa mňa politik, teraz síce úradník. On nenávidel každého. Takže nejaká obhajoba, že títo si to zaslúži, lebo bola napadnutá len konkrétna menšina, tu nie je na mieste. On nenávidel každého. Že keď mu to bolo vyšlo, tak sekne najprv toho premiéra. Len bohužiaľ sa k tomu nedostal. Pán Potocký, vy ste hovoril, ako pekne, ja musím s vami súhlasiť, čo sa týka tých policajtov úplne, ale čo sa týka to úcta k životu, sú len prázdne frázy, ktoré tu zaznievajú, neriešia nič. Vo všetkej úcte, neberte to osobne, ale neriešia absolútne nič. Môžete vy sedieť pri takom bláznovi ako na teplárni a hovoriť mu niečo o úcte životy celý deň a nezmeníte to. Nezmeníte. Môžete vy sedieť niekde v osade a hovoriť o úcte k životu. A keď niekto stade chce nejaký jednotlivec, tak takisto to nezmeníte. Tu je dôležité, že tie milióny, ktoré sa dávajú, nie sú cielené. Mala by sa tá situácia riešiť komplexne a už od malých detí, aby vyrastali v prostredí, ktorých priamo nepredurčuje na páchanie takejto trestnej činnosti a že to nevidia od svojich starších. Poviem vám jeden príklad. Dôchodca. Asi vo veku, ako tuto pán poslanec Osusky.
vystúpil z auta a dával prvú pomoc dieťaťu. Dieťaťu. A viete, čo sa stalo? No vybehli z toho domu tí jeho príbuzní, alebo čo to boli, a zbili ho tak, že mu praskla lebka a že skoro zomrel. Prišla policajná hliadka, to je teraz pán Potocký, to je tá úcta k policii, čo ste hovorili, že žiadna. A prvé, čo bolo, tak zatiali sekeru do čelného skla na policajnom aute. Policajti povedali, že mu nevedia zabezpečiť pomoc, že nech odíde, že nech si odšofruje auto. S prasknutou lebkou ho nahali 20 km do najbližšej nemocnici šoferovať samého. Len preto, že oni nepotrebujú v každej správe za to, že zakročili proti určitej menšine. Naschvál nepoviem kvôli komu, kvôli určitej menšine, ktorá ho zbila len za to, že dával prvú pomoc ich dieťaťu, ktorú zrazila vodička, ktorá tam bola. Vodička. Mladá žena. To dieťa jej neúmyselne vybehlo do cesty. Ani táto mu nebola na vine. Ale niekedy sa to stane. Proste vybehlo. Do cesty nedával na to nikto pozor. Nie, to bolo možno dvojročné, trojročné dieťa. Asi to už presne nepamätám. A tento pán vybehol. Bol to ich sused. Z tej dediny. A toto si zaslúžil. A potom hovorte niečo o úcte k životu. Tu vrajím, že ak sa nezačne tá situácia riešiť už od tých malých detí, od tej výchovy, tak môžeme tam tých peňazí naliať, koľko chceme. Vážení kolegovia, kolegyne, nezmeníme absolútne nič. Dve faktické poznámky.